Erik, ideš mi, Erik! Strikaj! Fedor! Áno, tak vernisáž tohto pána. Lavčana. Je to v Norsku, nemáte, že? Nie, to nemá. No, tak to ste oveľa prišli, spiročne ste žili doteraz. Vy poznáte Fedora nášho? Áno. No, tak, ale to Fedora... To je úžasný človek. Že? A dnes oslavuje Jozefa. Všetkým Jozefom všetko najlepšie. No, aj Fedorom, jednému, aspoň minimálne. To nie je aj človek. Do. Však to nie je človek, však to sa chovuje, byť to zvierá. Prejdeš na Fischera na krv.